Ahoj, vítajú ďalšieho devlogu na hru Aquako. Pre tých, čo sú tu noví, Aquako je manažerský simulátor rybárskej spoločnosti, ktorý tvorím v Godot Engine. Posledný mesiac som sa venoval úpravám herného sveta, aby už konečne vyzeral aspoň trochu príťažlivejšie. Jo a taktiež na konci videa mám pre teba prekvapenie, takže určite dopozeraj až do konca. Ako som povedal, svet zatiaľ vyzerá strašne nudne, takže začneme úpravou tilesetu. Oceány budú mať konečne určité hĺbky, v ktorých sa budú pohybovať rozdielne typy rýb. Konkrétne som vytvoril 3 rozličné odtiene a tie idem teraz zanimovať. Každý tile bude mať 4 framey animácie, ktorú vytvorím posunutím tmavších častí o pixel a obmenou farieb na svetlých čiarách. A teraz ten istý vzhľad aplikujem aj na vyššie odtiene vody. Takto to teraz vyzerá po pridaní do herného sveta a ako si môžeš všimnúť, vzniká mi tu taký nepekný efekt po odzumovaní kamery. Na to som si vymyslel už aj riešenie, no dostanem sa k nemu až za chvíľku. Dokreslil som si aj animáciu vln na brehu ostrova, ten sa skladá z 5 frameov, možno by sa hodilo aj viac, no na teraz som s tým celku spokojný. Takže teraz ma čaká prerobenie celého sveta. Bohužiaľ pri animovaných tiloch sa nedá používať autotiling, aspoň som zatiaľ neprišiel na to, ako by sa dalo, takže to musím spraviť celé ručne. Mimochodom, rozdelil som si tilemapu na jednotlivé vrstvy, pretože v budúcnosti už vraj tilemapa nebude podporovaná a tak sa vyhnem aspoň budúcim problémom. No nechal som si aj staré vrstvy, na nich mám už preddefinované kolízie a taktiež toto bude aj mojím riešením na problém so zoomom, takto pri odzumovaní bude mapa menej detailná a zároveň to nikomu nebude prekážať. Pridal som aj ďalšiu vrstvu, ktorá bude slúžiť na prekážky pre lode. Nakreslil som si k tomu 4 typy rôznych skál a náhodne som ich rozmiestnil po mape. Tieto skaly budú slúžiť ako prekážky, takže keď do nich loď vrazí, poškodí sa a môže sa aj potopiť. Ako tomu zabrániť, to budem riešiť v budúcom devlogu. Musel som upraviť aj prístavy, pretože boli moc blízko koližných tilov a tak sa lode vždycky rozbili pri tom, ako došli do prístavu. No ako náhle som oddialil malinko tieto miesta na státie, už to funguje parádne. Okrem tvorenia hry som taktiež začal sledovať seriál Nebezpečný lov, z ktorého som si zobral aj pár nápadov do hry. Teraz sa na chvíľu presuniem od kreslenia k novej hernej mechanike. Keďže som začal dosť riešiť vodu a snažím sa vytvoriť čo najrealistickejšiu hru, rozhodol som sa pridať aj morské prúdy. Tie budú posúvať loď v určitom smere a taktiež budú v budúcnosti ovplyvňovať aj ryby. Pravil som to tak, že som celý svet rozdelil na grid a pomocou Perlin Noisu som vytvoril mapu smerov prúdov, tak aby sa točili okolo ostrovov a tiež som zamedzil ich vykresľovaniu na ostrovoch. Teda skoro všade, ako si sa mi to posunulo, no to bude problém budúceho ja. Každý tile má vlastnú silu, ktorou bude posúvať loď daným smerom, takže ak loď zastaví na mieste... Bye, have a great time. Taktiež som tieto prúdy rozdelil na teplé a studené a nastavil som ich tak, že teplé smerujú od stredu mapy smerom ku hornému alebo spodnému kraju a studené zase naopak. Pridal som lodiam aj efekt húpania sa na vode, ktorý sa zvyšuje respektíve znižuje podľa sily daného tilu. Nastavil som lodiam kolíziu so skalami a potom som strávil x minút rozbijaním lodí o ostrovy, pretože je to strašne fascinujúce. Ďalší efekt, ktorý som začal riešiť, sú vlny za loďou, a to za pomoci shaderov. So shaderami robím prvýkrát, takže som si k tomu našiel šikovný tutoriál aj spolu s dostupným kódom, vďaka ktorému som si vyskladal shader. Pokúsim sa vám to aspoň jednoducho vysvetliť, no a k tomu chceš lepšie pochopiť, určite pozri na tento kanál. Takže čo sa týka shaderu, na začiatku importujem UVčko, ktoré rozpixelujem a aplikujem na textúru. Túto pixelizáciu som získal vďaka práve tomu tutoriálu, takže určite sa na to pozrite, ak náhodou potrebujete rozpixelovať nejakú textúru. Tu som následne teda hodil do sinusovej funkcie spoločne s časom, čo nám vytvorilo takýto efekt. Tomu som následne ešte upravil hodnoty do finálnej podoby a pridal som ešte bielu farbu, aby to nebolo šedé. Pridal som aj druhý shader, ktorý robí kruhy okolo lode, aby mala aspoň nejaký efekt pri stáni na mieste. A taktiež som sa pokusil aj o vytvorenie shadera pre vlny, no toto je môj doposiaľ najlepší pokus a není to dobré, takže vlny zatiaľ odstránim. Ak máš nejaký nápad, ako by sa dali spraviť tieto vlny s čo najmenším dopadom na rýchlosť hry, určite napíš do komentárov.
Vrátil som sa späť k vode, pretože ešte stále mi chýbajú taily pre oblejšie hrany prechodov medzi vrstvami vody. Nechcem to mať až tak hranaté a tak som znovu ručne upravil celú mapu. Vrátil som sa späť aj k prúdom, pretože tie mi žerali dosť výkonu. Aktuálne hra beží asi na 40 FPS-kách, čo je dosť málo na to, koľko toho v tej hre zatiaľ je. A preto som sa snažil nájsť spôsob, ako to vyriešiť. Nakoniec som ho našiel, a to za pomoci multimeshu, no musel som pritom prepísať aj kód generovania šípok a tak majú aj nový dizajn. A nakoniec vyzerajú aj lepšie. Pridal som taktiež novú ikonku do UI na selektovanie vrstiev, ktoré chceme vidieť v hre, a k tomu som pridal ako prvé tieto smery prúdov. Vďaka tomu si budem môcť vyberať, čo chcem vidieť na mape, a dám tak hráčovi možnosť vidieť ďalšie šikovné informácie. Poslednú vec, ktorú v tomto devlogu ešte pridám, sú čajky. Ja som zanimoval v editore a zatiaľ majú dve animácie, jednu pri pohybe lode, kedy by mali chodiť za ňou. Tu mi ešte úplne nesedí síce rotácia, pretože loď sa očividne otáča dosť blbým spôsobom, no na to do budúcna prídem. A taktiež som ešte pridal animáciu krúženia nad loďou počas rybolovu. A teraz to veľké prekvapenie na záver. Chcel by som vám oznámiť spustenie Steam Patch pre túto úžasnú hru. Takže ak by si ma chcel podporiť, určite prihoď wishlist. Taktiež som spustil aj nový Discord server, takže ak ťa zaujíma development tejto hry, chceš dostávať častejšie informácie alebo sa zapojiť do testovania, určite sa pripoj. A v poslednom rade, ak by si ma chcel ešte viac podporiť, môžeš tak urobiť cez Ko-fi, vďaka čomu dostaneš ešte viac info a o mnoho viacej možností, ako participovať pri developmente tejto hry. Toho ale je. No a toto bude všetko z dnešného videa, zároveň je to aj posledné video tohto roka, takže dúfam, že sa uvidíme aj ten budúci, dovtedy čau.